Včera sme mali pracovnú večeru s najvyššími predstaviteľmi Európskej únie. Dôvod bol zrejmý. Dnes sa u nás začal neplánovaný, ale veľmi očakávaný neformálny summit Európskej únie. Pri rozhovoroch som zdôraznil, že v tomto období sa musíme sústrediť na veci, ktoré nás spájajú a vyvarovať sa všetkých návrhov a riešení, ktoré by v ktorejkoľvek krajine vyvolali medzi ľuďmi negatívne emócie. Postavme si jasné body, presný časový plán v oblastiach, ktoré nás spájajú. Ako napríklad bezpečnosť, ochrana a kontrola hraníc Schengenu. Atmosféra v Európskej únii je zvláštna. Niekto môže mať pocit, že projekt Európskej únie stojí nad samou priepasťou. V diskusiách o európskom projekte je veľa kritiky, veľa pesimizmu a po rozhodnutí ľudí z Veľkej Británie o odchode niekedy až paniky. O Únii sme zabudli povedať pekné slovo a Brusel sa stal nadávkou. Napriek tomu všetkému, ale skutočnosť a výsledky európskej spolupráce sú oveľa lepšie ako táto nálada. Samozrejme máme problémy. Každá krajina má svoje problémy a preto aj každá krajina má možno trochu iné očakávania, kde by mala Únia viac pomôcť. Ale som presvedčený, že dnes ide hlavne o krízu dôvery a sebadôvery. A faktom je, že dôvera a hlavne sebadôvera sú veľakrát dôležitejšie ako písané dohody. Myslím si, že nikto nemá zázračné riešenie, ako toto obdobie prekonať a dôveru obnoviť. Ale môžeme na tom začať pracovať. Bolo by úžasné, keby dnešný bratislavský summit ukončil emocionálne rozdelenie Európy a keby ľudia v celej Európe počuli z Bratislavy, že priekopy boli zasypané a priepasti preklenuté. Keby Európa vyslala jasný signál o jednote a spoločnej budúcnosti. Sú totiž niektoré témy, ktoré emocionálne Európu rozdelili, osobitne migrácia. A tá najpodstatnejšia časť, na ktorú som včera upozornil, je empatia. Vzájomné porozumenie a komunikácia. Sebadisciplína od všetkých. Od inštitúcií Európskej únie až po lídrov každého jedného štátu. Aby sme sa navzájom neprekvapovali v citlivých otázkach. Želám si, aby bratislavský summit Európskej únie odštartoval obnovenie dôvery. Naša spoločná Európa nám za to stojí.